Ošarpaný je tento hrad, vylomené sú jeho bašty. Za hradbami je tma a múr holí čnie hore k nemým hviezdam. Šla stará sláva k oblakom. Spí nostalgia súmraku, tavená s jagavými kovmi, ale stoletia dumajú a my sme v hrobe všetci rovní. Spišský hrad, národná kultúrna pamiatka a lokalita svetového dedičstva UNESCO, zažíval svoje hviezdne chvíle dávno predtým, ako básnik napísal tieto verše. Jeho zrúcaniny sa rozprestierajú na Travertínovej kope vo výške 634 metrov a dominujú širokému okoliu. So Spišským podhradím a Spišskou kapitulou tvorí súvislú historickú a sídelnú jednotku Spišské podhradie. Rozsiahly stredoveký hrad bol predstaviteľom kráľovskej, teda štátnej moci, v jeho podhradí ležalo mesto a na protiľahlom návrší prepoštstvo s kapitulou Spišská kapitula, ktorá bola centrom cirkevnej moci Spiša. Predchodcom hradu je podľa tradície dreveník, drevené hradisko, nachádzajúce sa východne na susednej planine, miesto slovanského sídliska z 9. storočia. Dejiny Spišského hradu sa začínajú rokom 1209, keď sa uvádza ako sídlo Spišskej župy. Jeho najstaršou časťou bola mohutná kruhová obytná väža v strede opevnenia, ktoré sa rozkladalo na najvyššom bode hradného brala. Postaviť ju dal kráľovský rod Arpádovcov. Väža z 11. až 12. storočia, donžon, krátko po postavení pre tektonické posuny v podloží spadla a nahradila ju v prvej tretine 13. storočia dnešná väža, postavená v jej tesnom susedstve. Vojvoda Koloman, syn uhorského kráľa Ondreja II., dal v prvej tretine 13. storočia k veži pristaviť priestranný poschodový románsky palác. Krátko na to pribudla aj hradná kaplnka, ktorá slúžila županovi, ale pravdepodobne aj prepoštovi, ktorý sa usídlil na úpetí hradu vo vežovej stavbe v priestore dnešného románskeho predhradia. Spišský hrad, ako jeden z mála hradov, odolal ničivému tatarskému vpádu v roku 1241, napriek tomu však majitelia jeho opevnenie zosilnili. Na stavebných prácach v 13. storočí sa zúčastňovali severotalianskí majstri, ktorí neskôr pracovali aj na stavbe Spišskej kapituly a v blízkych spišských Vlachoch, ktoré po nich dostali pomenovanie. Po vymretí Arpádovcov hrad poškodili nájazdy vojska Matúša Čáka Trenčianskeho. V roku 1320 dal kastelán Peter zo Sieny hrad prebudovať v gotickom slohu. V rokoch 1370 až 1380 pribudlo nové veľké predhradie. Dolný hrad, rozmerné dolné predhradie, ktoré dal vybudovať Ján Jiskra v 15. storočí, bolo vymedzené opevňovacím múrom, dvoma obytnými vežami a vstupnou vežou. Do centra priestoru umiestnili samostatne opevnenú pevnostku. V druhej polovici toho istého storočia sa pokúsili noví majitelia hradu Zápoľskovci o premenu Horného hradu na šlachtické sídlo. Ich tri za sebou nasledujúce úpravy a prestavby, ako aj úprava románskeho paláca, doplnili hrad o nové budovy a o kaplnku svätej Alžbety, ktorú postavili na voľnom priestranstve na nádvorí. Po bitkách o uhorský trón
uhorský král Ferdinand Habsburský hrad rodine Zápolských zobral a v roku 1531 ho daroval svojmu veriteľovi Alexejovi Turzovi. Keď Turzovci po meči vymreli, prešiel hrad v roku 1639 do vlastníctva dedičov po praslici Čákyjovcov. V období renesancie Turzovci aj Čákyjovci doplňali Horný hrad stále novými stavbami. Zmenili vstup a prispôsobili ho na deľovú obranu. Arkádou a pavlačami v nádvoriach Horného hradu sa snažili zjednotiť stavebné štýly, pričom zmenili aj funkciu starších budov na hospodárske. Napríklad v Románskom paláci umiestnili zbrojnicu. Na konci 17. storočia však na hrade ostala už len vojenská posádka. Čákyjovci sa presťahovali do pohodlných kaštieľov, ktoré si vybudovali na okolí. V roku 1780 hrad vyhorel.